ktorému treba sa správať paranoidne, hej? Že pre mňa nutné predpokladanie, že mi niekto ide ublížiť, automaticky formuje môj vzťah k tomu človeku. A on mi možno len kvôli tomu, že k nemu tak pristupujem, nakoniec aj ublíži. Hej, že častokrát dôvera ako prvý krok môže vyústiť úplne inú interakciu ako nedôvera. A potom to uzatváranie sa, konzervovanie, chránenie sa pre mňa je prejavom iba neochoty ako keby poznať toho iného, neochoty rozprávať sa s ním, neochoty vidieť, kto to je, lebo najprv sa predsa pred ním musím brániť. A presne potom, keď to vidíme v prepojení do každodenného života, tak čokoľvek nové je tu najprv na to, aby mi ublížilo, nie na to, aby som to spoznal. Čokoľvek iné, je tu niečo neznáme, čo je pre mňa nechcené, lebo mi to môže ublížiť a vlastne presne ten pohľad hlavne na iného človeka, na nového človeka, na toho, ktorého som doteraz nemohol zažívať, je potom príjmaný s tým odstupom. Čiže vlastne môžem povedať, že liberalizmus je vlastne chuť obohacovať sa niečím iným, hej? Niečím, čo sme nepoznali, ale niečím, čo nás môže obohatiť. A vlastne riskneme to a uvidíme, čo to vlastne, či nás to obohatí. Môžeme to tak vlastne zadefinovať, že toto je určitým spôsobom nejaký... Ja neviem, že či by to bola poctivá učebnicová definícia. Pre mňa... Ja sa nesprávam tak, ako sa správam, pretože som liberál. Ja som liberál, pretože sa správam tak, ako sa správam. A ja sa správam tak, že dôverujem v prvom rade ľuďom, ktorí sú okolo mňa, a že na rozdiel od toho dedičného riechu vidím človeku stvorenie na Boží obraz. Ak je človek stvorený na Boží obraz, tak je dokonalý niekde vnútri v sebe. A v prvom rade vidím toto v ňom, skôr než ten dedičný riech. Už ste to teraz potiahol ad absurdum úplne, lebo ja si nemyslím, že to je, že, alebo respektíve vykreslil ste teraz konzervatívcov ako úplne extrémnych konzervatívcov, ktorí nič nové, všetko nového sa boja a tak ďalej. Ja mám 3 deti a chcem sa zastať Lukáša v tom, že naozaj myslím si, že aj keď nemá deti, tak to veľmi dobre zadefinoval, že naozaj to malé dieťa je veľmi sústredené na seba a samozrejme, že ja žiadne z mojich detí by som nechcel nejak akože vyslovene ohnúť niekam, lebo ja mám predstavu, že tak to by malo byť. Ja keď som bol dieťa, tak som 7 rokov musel chodiť na klavír, aj keď som chcel hrať futbal. A 7 rokov ma moja mama presvedčala, že raz jej budem za to ďakovať, ale odtedy som za to nesadol, hej, a proste doteraz mám na to ťažké spomienky, takže to by som nerad robil svojim deťom nikdy. Samozrejme, že ich rešpektujem a chcem ich vnímať takých, akí sú. Na druhej strane je moja zodpovednosť, aby som im dal jasné hranice, pretože okrem toho, že sú zlatí a milí a osobnosti a neviem čo všetko, majú talenty, tak majú v sebe veľa sebectva, majú v sebe často panovačnosť, často majú chuť bojovať o moc, hej, a to takisto aj vaši synovia, ako pokladám, pokiaľ nie sú anjeli na zemi. A toto je, si myslím, že to veľmi dôležité na tom, že myšlienkou konzervativizmu je to vlastne, že človek je jedinečný, je stvorený na Boží obraz, presne ako hovoríte, ale má v sebe aj niečo skazené. Hej, pretože z tej histórie Božieho stvorenia, o ktorej ste hovorili, vám práve tam chýba ten pád. Hej. Vy ste ešte stále ostali v tom raji, ešte pred tým jablkom. Hej. Ale stalo sa, čo sa stalo, stalo sa, čo sa stalo a sme tu na zemi, nie v raji. A práve preto je tam niečo, čo v nás vlastne vyvoláva zlé snahy. Máme často zlé motívy. Často chceme uškodiť tomu druhému. Samozrejme, že v každom z nás je empatia. Na druhej strane, malých deťov vidíte žiarlivosť. Kde sa vzala? Učil mi niekto? Nie, objavila sa tam. Je tam prenatálny vývoj, sú tam nejaké gény, sú tam veci, ktoré vlastne do toho dieťaťa vchádzajú ešte pred narodením, v tých prvých mesiacoch. A
proste to dieťa potrebuje mať hranice. Moje vnímanie liberalizmu alebo chyby problému liberalizmu je v tom, že hovorí, poďme ľudí oslobodiť, veď sú vlastne dobrí. Takže potom to dopadne tak, že keď ich chceme úplne oslobodiť od všetkých pravidiel, tak nakoniec v podstate oni sú tí, ktorí začnú iným dávať pravidlá. Také, ktoré oni chcú. Práve pre tú skazenosť, ktorá je v nich. Čiže to je presne, ako sa spieva v tej pesničke, že zem, ktorá nemá svoje nebe, stratila všechno i sebe. Hej. Ak my nemáme, neuznávame niečo, čo je nad nami, tak potom si sami robíme pravidlá. Ak si sami robíme pravidlá, tak si ich robíme na svoj obraz. Nie na ten Boží obraz, na ktorý sme stvorili. A nie, možno práve to nebo posunom k empatii, vlastne napríklad k tým menšinám, ktoré možno v určitých kruhoch sa označujú za skazené, dajme tomu, už narážam, čo môžeme rovno presunúť, ak napríklad tým registrovaným partnerstvom, hej. Alebo implicitne to, neviem, to nejak vyplynulo už z toho príhovoru. Nie je práve nebo v tom, že dáme teda tým marginalizovaným menšinám to, čo teda chcú, aby sme všetci dokázali spolu nejako existovať, a nie je toto práve to nebo? No, ja si myslím, že práve toto je o tom. Akákoľvek menšina, nielen teda sexuálne menšiny, keď to tak nazveme, ale máme na Slovensku kopu ďalších menšín. Máme tu národnostné menšiny, máme tu Rómov, máme tu imigrantov napríklad. Akákoľvek menšina, ak jej dáte to, čo chce, tak je veľký predpoklad, že to zneužije. Čiže konzervatívec, hej, no skúste Rómom dať to, čo chcú. Ako to dopadne? Prácu? No. Tam by to neskončilo, verím tomu. Hej. Keď si predstavíte všetky ďalšie menšiny a pýtate sa ich, čo chcú, a potom im to dáte, na pozajtre budú chcieť niečo ďalšie. A potom budú chcieť niečo ďalšie. Čiže podľa mňa rozumný človek nerozmýšľa tak, že treba im hlavne dať slobodu a dať im to, čo chcú. Hej, to je rozdiel. Sloboda a to, čo chcú, to je rozdiel. Ja si myslím, že samozrejme je veľmi dôležité dať slobodu. To je veľmi dôležité. A ja, pre mňa je sloboda jedna z najdôležitejších hodnôt môjho života. Ak by v tejto krajine nebola sloboda, asi by som tu nebol. Pretože je to pre mňa veľmi dôležitá vec. A ak by niekto chcel brať slobodu akékoľvek menšine, tak by som možno bol jeden z prvých, ktorý by sa voči tomu ohradil. Ale je niečo iné dať im to, čo chcú. Hej, takže v tomto ja by som veľmi rozlišoval. Pán Gál, máte no, mikrofón. To vôbec nejde o to, dať im to, čo chcú. Viete, to ako keby ste povedali, že keď dali Černochom volebné právo, je to ako dať im to, čo chcú. Alebo keďže dali ženám voľbné, oni to nejde to, čo chcú. Nemôžete dať to, čo chcú, keď tým ubližujú iným. Rozumiete? Ale ja si myslím, že homosexuáli nikomu neubližujú tým, že im umožníte, aby uzatvárali manželstvo, nikomu neubližujú. To je moja jedna vec. Druhá vec je, aby sme išli trošku ostrejšie do debaty. Ja považujem naozaj toto referendum za nemorálne. Za nemorálne preto, že vyčleňuje istú skupinu ľudí ako neplnohodnotných, ako nejakých, ktorí si nezaslúžia žiť manželstvo, lebo ja neviem to nejak, neviem prečo to zneužijú. A to je presne, ja to vidím ako analogiu, keď vylúčite istú skupinu ľudí a nedáte im volebné právo. Lebo tí ľudia, toto ich manželstvo nejak nepoškodí žiadne iné manželstvo. Registrované partnerstvo. Alebo registrované partnerstvo. Ďakujem. Dobre. Pán Kejúš, dobre. Ja len pánovi Gálovi, ja nepopieram to, že človek je schopný súcitu, obetovania, lásky, všetko to je pravdivé. Ale keď idete na dovolenku, na 10-dňovú dovolenku, tak samozrejme dúfate v dobré počasie, ale pribalíte si aj nejaký dážnik alebo prší plášť, lebo môže aj sprchnúť. A použil som tú analógiu, hej, že ja predstavte si potápača, ktorý ide filmovať žraloky, no tak áno, je možné, že žralok bude napapaný, bude ako mať dobrú náladu, ale predsa len sa ten potápač
ponorí v tej klietke, lebo čo keď, hej? Čiže my ako keby, ja nehovorím, že to je niečo, čo musíme obsedantne, že z našou, že naša hriešnosť je niečo, čo musíme obsedantne zvázať boj, ale je to niečo, voči čomu sa treba poistiť a potrebujeme poistky. A ak som, mnohí na Slovensku po roku 89 sa mnohí ľudia stali konzervatívcami potom, ako si na začiatku ich cesty k nejakej konzervatívnej filozofii bolo to, že si prečítali knihu Paula Johnsona Dejiny 20. storočia. A je to taká popularizačná kniha, nie je to kniha o ideách, je to kniha, ktorá v podstate ukazuje, keď ju čítate, tak chvíľu ste v Paríži, v nejakej kaviarni, kde neskutočne blázeovaní intelektuáli presvedčení o svojej morálnej a intelektuálnej nadradenosti vymýšľajú proste abstraktné koncepty, ako od základov vybudovať dokonalú spoločnosť. A zrazu strih a ste buď niekde na východnej Ukrajine, kde milióny ľudí zomierajú od hladu, alebo niekde v Kambodži na poliach smrti, alebo milióny ľudí, ktorí presne tieto koncepty sa snažia proste, snažia uviesť do praxe, tak milióny ľudí kvôli ním zomierajú. Vy ste sa pýtali predtým, že v akej dobe žijeme z hľadiska konzervativizmu a liberalizmu, troška je taká abstraktná otázka, ale myslím si, že žijeme v dobe takého vytriezovania. 20. storočie bolo storočím dvoch veľkých totalitných ideológií, fašizmu a komunizmu. Tieto ideológie na ich začiatku stáli dobré úmysly. Fašizmus to neboli psychopati, čo len chceli zabíjať ľudí. Na základoch fašizmu boli ľudia, ktorí tvrdili, že tak ako šlachtíme zvieratá, tak môžeme vyšlachtiť morálnejších, inteligentnejších a zdravších ľudí. To, že to obnášalo vyvraždenie všetkých, ktorí boli proste považovaní za nezodpovedajúci tomu kritériu, to už bola len taká poznámka pod čiarou. Komunizmus takisto. Komunizmus, milióny ľudí zomreli, boli ideálu vybudovania sociálne spravodlivejšej a rovnostárskej spoločnosti. To znamená, že... Môžem byť poznámku? Tu sme sa vlastne dostali registrovaných od menších. Ja som chcel ešte reagovať, ale dostanem sa aj k tomu. Mnohých asi pobudila moja zmienka o tom, že zvlášť preto, že ešte nie som otec, že keď som povedal, že dieťa, už u dieťaťa je ten egoizmus, je centrované na seba. Mám len taký príklad, existuje teraz, minulý rok vyšla taká knižka, prečo francúzske deti nevystrajajú príjedlo od americkej novinárky Pamely Druckerman. A tam je taký kontrast, dovolíte, teraz budem ako obhajovať tých Francúzov, to je taký konzervatívny postoj v tej knižke, ale tá kniha je práve na tej téze postavená, že tie americké deti sú preto také nezvládnutelné, lebo tí rodičia sa k ním správajú ako k malému bôžikovi, ktorý je proste v centre rodiny a to dieťa potom vyrastie z neho rozmaznaný, nezvládnutelný jedinec. Tiežto tá francúzska výchova, ako je opisovaná v tej knihe, to nie je o tom, že vy ako rodič mikromanažujete svoje dieťa, alebo že ho proste bijete a snažíte sa ho dostať do nejakých úzkých medzí, ale je naozaj o tom učiť to dieťa, že aj rodičia, povedzme, majú nárok na nejaký svoj čas, alebo že nie sú tu preto, ako nie sú automat na to, aby splnili každé žené toho dieťaťa a tým sa to dieťa učí aj nejak rozumne zlaďovať svoje záujmy s tými záujmami rodiča, čiže to nie je niečo, čo by som si vymyslel, alebo že by som chcel demonizovať deti. No a napokon k tým menšinám a k homosexuálom, ak chcete. To, čo Peter podľa mňa chcel povedať, je naozaj veľmi dôležité, lebo zase aj v spoločnosti sú rôzne jednotlivci a rôzne skupiny. A keby sme, viete, a tie požiadavky každej skupiny sú absolútne. Hej? A vy v jednej veci ustúpite, v ďalšej veci potom môže tá skupina chcieť ďalšie veci. Čiže áno, tie skupiny majú právo čokoľvek žiadať, ale my zase nemusíme ako spoločnosť, ako štát, nemusíme im všetko dať. A problém tých registrovaných partnerstiev ja vidím v tom, že naozaj, keby to bolo len o tom, že dvaja ľudia podpíšu zmluvu a nikoho do toho nič, tak nemám s tým problém. Ale problém je, a práve v tých krajinách, ktoré to zaviedli, je ten úkaz, že manželstvo nevytvára práva a povinnosti len medzi tými, ktorí ho uzavreli, ale vytvára určité povinnosti pristupovať takýmto osobám určitým spôsobom aj zo strany tretích osôb, ktorí to manželstvo nepodstúpili. A tam potom vznikajú také kriminálne prípady, hej, že potom, ja neviem, kresťanský pár, lesbický pár si chcel dať upiec tortu u
nejakej cukrárni, ktoré boli kresťania, tí to nechceli, lebo že to proti ich svedomiu, že nepodporujú tieto manželstvo homosexuálov, tak ich dali na súd a potom oni si museli zaplatiť nejakú pokutu alebo fotografi, ktorí to nechcú a sú do toho nútení, alebo starostovia, hej, vo Francúzsku, teraz sa smiem kritizovať Francúzov, kritizujem. Vo Francúzsku bol, keď Hollande presadil tie manželstvá homosexuálov, presadili ich takým spôsobom, že najskôr slúbil, že tí starostovia budú mať právo výhrady vo svedomí, že nebudú to musieť, ak to nechce urobiť starosta, tak to bude nejaký poslanec. Hollande, kvôli tomu odporu, ktorý sa tam vytvoril, tak povedal, just, musí to byť ten starosta a už sú prví starostovia, ktorým hrozí trestné stíhanie, trest odňatia slobody, lebo je to proti ich svedomiu. To znamená, tretie strany sú zaťažované týmto. A ja by som to neporovnával s černochmi a so ženami. Keď černosi žiadajú rovné volebné právo, tak to je dorovnanie práv, to beriem, to im schvaľujem. Ale už by som bol proti tomu, keby černosi žiadali pozitívnu diskrimináciu ako nejaké zvýhodňovanie pri rôznych činnostiach. Pokiaľ ženy hľadajú ako rovné volebné právo, ja som za, ale keby sme mali zaviesť kvóty, že na základe toho, že je niekto žena, sa má teraz dostať do nejakej funkcie, už by som bol proti tomu, lebo už to podľa mňa ide za hranicu tej rovnosti. Dobre, ale nie je práve dorovnaný práv, že teraz nemajú ženy právny status, hej? Teraz sú jednoducho mimo počte legislatívy homosexuálne. Nie je práve dorovnaný práv snaha o registrované partnerstvo? Podľa mňa nie, podľa mňa tá rovnosť je teraz, pretože zase nehovorme si, o tom, ono to nie je tak, že oni fungujú v právnom duchoprázdne, hej? Že keď si gejovia chcú upraviť svoje práva, majú k dispozícii normálne inštitúty, ako ktoré tu sú, už dnes existujú, keď si chcete upraviť dedenie, máte tu testament. A to testament je práve na to, hej. Ak si chcete, mnohé inštitúty občianskeho práva sú riešené cez osoby žijúce v jednej domácnosti. Čiže, a napríklad gejovia si sami neuvedomujú, že ak raz ten status strany dostanú, ak si ich obrazne povedané právo začne všímať, tak to môže vyústiť aj veľmi nepríjemné. Lebo potom si ich začnú všímať aj tá druhá strana, potom vzniknú z toho iniciatívy, možno, ktoré aj idú oveľa ďalej než referendum Aliancie za rodiny a nebudú proste gejom povoliť. Čiže oni sami si neuvedomujú, že tá sloboda, ktorú majú, je teraz, lebo majú súkromnú sféru úplne pre seba. Gejovia môžu spolu žiť, štát do toho od dekriminalizácie homosexuálneho styku, štát proste neskúma, že kto s kým spáva, môžu spolu žiť, môžu spolu sexuálne žiť, existujú gay bary, existuje celá subkultúra, voči ktorej je štát úplne indiferentný. Majú celú sféru pre seba. A oni tým, že politizujú tieto svoje otázky, si neuvedomujú, že vytvárajú pre seba do budúcnosti riziko, že potom v tej politickej rovine sa to môže aj im vypomstiť a môže prísť negatívne spätné väzby. No toto už je až výhražka, by som povedal. To nehovorím, že ja to podporujem. Ja nevrajím, že to podporujete, len hovorím, že budúcnosť nevzniká sama od seba, budúcnosť vzniká v našich hlavách. Budúcnosť vzniká z myšlienok, ktoré si v tej hlave nosíme. Ak sa ideme opýtať, či teraz je naozaj tá doba, kedy sa párom rovnakého pohlavia žije najlepšie, tak by sme sa v prvom rade mali asi opýtať ich. A ja som teda z Považskej Bystrice a nežil som nutne v prostredí, kde by bolo normálne stretať homosexuálov a tiež som v podstate vzišiel z toho kvázi klasického homofóbneho slovenského prostredia. Ale ono sa stačí s tými ľuďmi začať rozprávať a stačí si začať všímať, akým spôsobom žijú a potom zrazu toto neplatí, lebo viete, ono to nie je tak, že vy viete si predstaviť, že by ste začali, dajme tomu, žiť po roku vzťahu s frajerkou a okamžite by ste mali napísaný testament v šuflíku pre prípad, že by vás zrazila električka. To nie je úplne normálne fungovanie. Nebudete mať plný šuflík papierov len kvôli tomu, aby ste svojej frajerke umožnili nahliadnúť do zdravotného záznamu. Nebudete mať plný šuflík papierov kvôli tomu, aby ste... A sú veci, ktoré sa nejakým spôsobom vyriešiť nedajú za súčasného stavu.
Môžu byť kľudne homosexuálni partneri, ktorí žijú spolu 10 rokov, v prípade, že jeden z nich ochorie, ten druhý nemá absolútne žiadnu šancu vybrať si očerku a ostať s ním doma a ošetriť ho. V prípade, že jeden z nich je predmetom súdneho stíhania, ak nežijú v spoločnej domácnosti a nie sú schopní dokázať, že sú reálne blízke osoby, ten druhý nemá možnosť odmietnúť vypovedať v jeho neprospech. Toto sú všetko, a takýchto vecí je v slovenskej legislatíve 21 zákon, ktoré som ja všetky napísal do návrhu o registrovaných partnerstvách, ktoré mali byť tým dorovnaním, o ktorom vy rozprávate. Pretože to bolo riešenie každodenných problémov, každodenného života, vďaka ktorým by bola situácia páru rovnakého pohlavia porovnateľná s manželstvom. Vo výkone ich každodenných občianskych a ľudských práv. A to nie je o tom, že by... Ja zásadne nesúhlasím teda s tézou, že keď niekomu dáte, čo chce, tak on chce nutne viac. Pretože ja si myslím, že súčasťou je dokonca meritkom vyspelosti spoločnosti, akým spôsobom sa správa k tým, ktorí nikdy v tej spoločnosti nedosiahnu väčšiu. Čím väčší priestor, vlastne meritkom vyspelosti spoločnosti je to, ako je ona sama schopná ustupovať z tých vlastných pozícií mocenských. Lebo tá väčšina bielého heterosexuálneho muža, tá to bude vždy. Tá je, a vlastne ústupovanie od nej je prenechávanie viacej priestoru ženám, prenechávanie viacej priestoru menšinám národnostným, prenechávanie viacej priestoru deťom pre svoj vlastný rozvoj. Vlastne to je ten ústup a to je pre mňa signálom vyspelosti spoločnosti, že ona sama seba tlačí a necháva to ostatné žiť. A nech sa pozrieme kdekoľvek vo svete, tak vlastne ja som si dal tú námahu a snažil som sa pozerať, že ako tieto jednotlivé kroky menia tie ako keby čísla, tie parametre, tie štatistiky, a k čomu som dospel je jednoznačné. Krajiny, ktoré zaviedli registrované partnerstva alebo manželstva pre páry rovnakého pohlavia, nemajú nižšiu pôrodnosť ani vyššiu rozvodovosť. Nejakým spôsobom sa im v podstate tie základné demografické krivky nemenia. Zároveň krajiny, ktoré ochránili ako keby manželstvo v ústave, tak ako sa to udialo na Slovensku, nemajú zrazu lepšie postavenie rodiny, nemajú menej násilia v rodinách, nemajú nižšiu rozvodovosť, nemajú vyššiu pôrodnosť. Všetky tieto demografické štatistiky súvisia s úplne inými premennými, než tým, aké je postavenie homosexuálnych alebo párov rovnakého pohlavia v danej krajine. A ja si myslím, že to je zástupná téma. Ja si myslím, že to je téma, ktorá aj keby sa vyriešila k spokojnosti tých, ktorí s ňou prišli, tak reálne v spoločnosti nič nedosiahne. A človek, ktorý pečie svadobné torty a odmietne upiecť svadobnú tortu pre dve ženy, je pre mňa to isté ako človek, ktorý odmietol pred 30 rokmi upiecť svadobnú tortu páru, v ktorom jeden bol černoch a druhý bol beloška. To je pre mňa porovnateľná vec. Ako to, že sa spoločnosť prihlási, že akceptuje aj svoju nejakú okrajovú časť, že akceptuje, že sú tam ľudia, ktorí jednoducho majú mať priestor pre budovanie vlastného šťastného života, takisto je záväzkom pre tretie strany, ktoré, ak ich to nejakým spôsobom neobmedzuje, by to mali akceptovať tiež. A ja nevidím obmedzenie podnikania alebo zásah do osobných slobôd niekoho v tom, že musí niekomu upiecť tortu alebo prenajmu hotelovú izbu. Pán Poliačík, ja nie som, chcel by som to na začiatku povedať, ja nie som niekto, kto by obhajoval násilie proti homosexuálom, to, čo sa robí v Rusku, sa mi príde, ja nie som proti tomu, ale čo sa mi nepáči, je práve taká tá aktivistická hra okolo toho,
pretože vy ste spomenuli, a tým ste možno nahrali na smeč, že spýtajme sa samotných homosexuálov, že ako žijú. Mne troška vadí, že my bereme mnohé tieto menšiny, my berieme ako takú troška monolitnú masu, kde a máme pocit, že keď, ja neviem, Romana Schlesinger povie, že gejovia majú takéto požiadavky, tak sa to bere, že 100% gejov s týmto súhlasia, toto si myslí. Akože ja by som rád povedal, že my tu hovoríme o občianskych združeniach, na to, aby ste v Slovenskej republike založili občianske združenie, tak to sú traja ľudia, ktorí sa dajú dokopy. Ja si môžem, hoci kto si môže dať sa dá s troma kamarátmi dokopy a môže povedať, že obhajuje nejaké skupinové záujmy a hovorí za nejakú skupinu. Traja chlapi sa môžu dať dokopy a môžu tvrdiť, že naše občianske združenie obhajuje záujmy mužov Slovenska a máme takéto a takéto požiadavky. Hej. A podľa mňa tomuto troška dochádza. Podľa mňa tu nejde až tak o tie praktické veci toho spolužitia, ale skôr ide asi o to, aj môj taký názor je z toho, že tiež mám nejakých známych, ktorí sú takto orientovaní, tak je ten, že mnohí títo ľudia boli zranení tým, že zažili neprijatie v rodine. Častokrát ich najbližší, mama, otec, sa nevedeli s tým zmieriť, že majú takéto dieťa, to dieťa, alebo dokonca ho vyhnali z domu, alebo tak, že, a tým, že oni zažili takéto neprijatie vo svojich najbližších vzťahoch, a ako keby sa snažili to kompenzovať, že teraz zmeníme tú spoločnosť nejak, a aby sa to stalo, aby to nejak kompenzovali. Čo lepšie? Dobre, ale reálne, vy ste otvorili tú legitimitu a porovnávate to s sufražetkami, porovnávate to s černochmi. Ja sa pýtam, prečo jediný politik v dejinách Slovenska, ak je to pre samotných gejov takýto problém, váš kolega Stanislav Forst, ktorý inak ja ho poznám a on má na mnohé veci dobré názory, s ktorými kde sa s ním aj zhodnem, tak získal tak málo, myslím, že iba nejakých 4000 preferenčných hlasov, hoci túto agendu hlásal. Kde je tých 600 000, alebo koľko sú 4%, keď videlíte počet voličov, kde sú tie 100 000 gejov, ktorí toto považujú za kľúčovú civil rights tému, alebo tému ľudských práv pre nich? Ono, akože Stano Forst jediné, čo urobil, bolo, že povedal, áno, som politik a áno, som gej. No ale on tam skončil. Ale tiež predkladal, tiež bol zástancom tých ktorých... On riešil úplne iné veci, ako ak chcete, to už viacej moje kružky. Dobre, tak prečo vy máte 7500 kružkov a rovnako ako poslanec Osusky konzervatívny a je to možno desatina z toho, čo mal Sulík, keď je to tak, kde sú tí gejovia, prečo nevolia SaS? Prečo tí gejovia nevolia SaS, keď je to prípadne? To je úplne iná téma, ale... Ale to je otázka legitimity tých požiadaviek. Ak povedzme tieto združenia prídu, že máme takéto a takéto požiadavky na spoločnosť, aby ich schválili, tak ja sa pýtam, OK, akú skupinu zastupujete? Ste tu traja nejakí samozvanci, alebo môžete nejak dokladovať? Je tu maďarská menšina. Maďarská menšina, vieme zhruba, že koľko ľudí reprezentuje. Aká je tá legitimita tej požiadavky? Koľko gejov to naozaj chce? Je veľa gejov, ktorí nesúhlasia s tým pochodmi, nesúhlasia s tou agentou. Áno, je to pravda, ale zároveň ja nie som presvedčený o tom, že legitimite nutne potrebujete kvantitatívne vyjadrenie. Ona je ako legitimné v momente, keď niečím pomôžete, dajme tomu iba 10 ľuďom, bez toho, aby ste niekomu uškodili, tak je vašou povinnosťou to spraviť. Áno, ešte pán Gál, niečo chcel podotknúť. Ja by som povedal, že kde sú tí ľudia. Tí ľudia sa boja vystúpiť na verejnosť práve kvôli takýmto debatám. Ja si myslím, že tým niekoho... Za plachtu sú to ja. No dobre, to je celková tá atmosféra spoločnosti je taká, že tí gejovia nie sú celkom normálni a nikto, kto nie je celkom považovaný spoločensky za niecelkom normálneho, tak nebude otvorene vystupovať v tej spoločnosti. No, ja som presvedčený, že keby ste spravili také referendum, že, ktoré by postavilo opačné otázky, ako ste postavili ich, tak by ste našli tie 400 000 ľudí, ktorí by vám to podpísali. Bolo by treba rovnaké aktivity vynaložiť na to, aby ste tie podpisy zohnali. Viete, ja si vôbec nemyslím, že tá spoločnosť je väčšinovo naladená proti gejom a proti partnerstvám.
Ja si len myslím, tí, ktorí sú navadení proti tomu, sú aktívnejší ako tí druhí, to je jedna vec. A druhá vec je, že si myslím, že naozaj ľudia, ktorí sú považovaní za istým spôsobom postihnutých, tak to zľud, tento vonkajší nejaký obraz seba, oni zľútorní. A mnohí z nich sa naozaj považujú za istým spôsobom menej cení ako iných. Alebo viete, že každý človek však, to je tiež výka z toho, čo učím, že moja identita nie je daná tým, aký som, ale je daná tým, ako ma vidia druhý. Vo veľkej miere. Tak keď plné médiá sú diskusie o tom, že či tu ľudia majú, sú rovnaké ako my, majú mať rovnaké práva ako my, tak určite niečo z tých diskusií ani zvnútorne. To je úplne prirodzené. Stigmatizácia. Ešte, ak som dodal, rovnako ako ženy nevolia len podľa toho, že sú ženy, a černosti nebudú voliť len podľa toho, že sú černosti, tak aj komunita LGBT častokrát volí na základe úplne iných kritérií. Volia na základe toho, aký je program tej strany k daniam, volia podľa toho, aké majú politické preferencie. A nie nutne každý gej musí predsa voliť len z hľadiska toho, že je gej. Tiež to pre neho nemusí byť najvyššia priorita, ale sú takí, pre ktorých to najvyššia priorita je. To je áno, tá, možno, že ten aktivistický vrchol ľadovca, ale zároveň v prípade, že by sa zmenilo pravidlo, tak to ovplyvní aj tú pyramídu pod tým. Že ja napríklad za posledných 5 alebo 6 rokov vidím jeden veľmi pre mňa smutný jav, a to je, že tí ľudia napríklad aj v tom sektore tých mimovládok už pomaly sa dostávajú do veku, kedy by chceli vychovávať deti. A práve mnohí vďaka tomu, že neexistuje bezpečné prostredie pre výchovu detí týchto párov, Slovensko opúšťa. Že jednoducho ho nepovažujú za krajinu, kde by také niečo mohli spraviť. A toto je pre mňa smutné, že my jednoducho vlastnou ignoráciou, a musím to povedať zadubenosťou možno, vyháňame občanov tejto krajiny, lebo pre nich nevytvárame priestor, v ktorom by mohli šťastne žiť. No, zase treba povedať, že zhruba 250 tisíc občanov Slovenska žijú v zahraničí a všetci asi nie sú gejovia. Nie, to určite. Nebude len ich problém. Ja si myslím, že je zaujímavé na tom, že na týchto politických úvahách, že len tí Maďari stále volia ako Maďari, to je zaujímavé, to je prečo, keď sa na tým tak zamýšľame. A tiež majú všelijaké požiadavky, ktoré žiadajú, a tiež ako si nie sme ochotní všetko dať, čo by chceli. Takže možno to má nejakú paralelu a má to nejakú logiku. Ja možno takých pár vysvetlení na to, čo vlastne tu zaznelo. Myslím si, že veľmi dôležitý rozdiel medzi myslením liberálov a konzervatívcov na túto tému je, že liberáli veľmi často argumentujú tým, že však keď dáme niekomu nejaké právo, pokiaľ to neobmedzuje niekomu, neškodí niekomu inému, tak je to OK. Myslím si, že konzervatívci rozmýšľajú trošku ďalej. Rozmýšľajú nielen nad tým, aby to neškodilo niekomu inému v okolí, ale aby to aj neškodilo spoločnosť. A to je presne to, čo spomínal Lukáš, že vlastne veľmi často tieto práva majú dopad na celú spoločnosť, a to nie je téza, to je skúsenosť. To je skúsenosť zo zahraničia, že vlastne v momente, keď nejaké práva poskytnete, keď už sme pri tých homosexuáloch, ako nie je len o nich, ale keď sme pri nich, veľmi málo z nich v podstate je natoľko aktivizovaných, by som to nazval, že vlastne bojujú za tieto práva. Podľa mojich odhadov, alebo to, čo som sa rozprával s ľuďmi, možno 80-90% z nich vlastne nevidí dôvod niečo meniť na právnom poriadku. Pretože proste žijú ako žijú, nikto im nelezie do postele, nikto ich nekriminalizuje, a chcú žiť v pokoji a neriešiť politiku a zákony. A ten zvyšok, to sú veľmi často ľudia, ktorí práve preto, že majú nejakú stigmu do svojho detstva alebo do svojho života,
majú pocit, že dokážu celému svetu to, že sú normálne, že sú takí istí ako tí ostatní. Oni sú takí istí ako tí ostatní, nepotrebujú to nikomu dokázovať, len sebe samému. Ale práve na základe tohto vlastne sa snažia dotlačiť okolitý svet k tomu, aby ich uznal, hej, aby ich nejakým spôsobom to dal najavo, že sú takí istí a aj v tomto, aj v tomto, aj v tomto, aj v tomto. A práve z toho pramenia aj tie narastajúce nároky potom, pretože to je ako, to isté ako s deťmi, hej, keď im povedia, moja dcera povie, keď ja len trošku kofoli odbiť si od teba, hej, no dobre, tak už zajtra povie, ja chcem vlastnú, hej. Jedna vlastnú, tak už na ďalší deň chce pivo. Ale raz vyrastie, ja že sa môžem kúpiť. Presne tak, pretože no. príde čas, keď tá zodpovednosť jej bude natoľko veľká, že jej môže povedať, vieš čo, daj si čo chceš. Pretože čo keď už je homosexuálna menšina taká dospelá? No, presne k tomu sa chcem vrátiť. To, že vo svete sú takéto skúsenosti, že vlastne po poskytnutí týchto práv v podstate táto menšina kriminalizuje zvyšok spoločnosti. Asi svedčí o tom, že ešte sme tam nedospeli. Kriminalizuje zvyšok spoločnosti? Áno, áno. No, to je presne to, čo spomínal Lukáš. Že niekto odmietne upiesť tortu. Že proste niekto odmietne upiesť tortu a už je tu problém. Už mu zničia biznis, pretože on je diskriminátor. Skúste si predstaviť, keby vy ste bol pekár, dajme tomu, alebo cukrár, a prišiel by niekto a chcel by si dať upiecť tortu s veľkou červenou hviezdou, kladivou a kosákom a nápisom proletári všetkých krajín, zbojte sa. Nemali by ste s tým žiadny problém. Nie. Alebo s hákovým krížom. Nie je to práve problém. Skúste si to predstaviť. Ako? Prirovnávame, my sme prirovnali menšinu k žralokovi, vlastne, a teraz sa človeka prirovnali. No, človeka. Ale, hej. Ale stále je to nejaké nebezpečie, voči čomu sa treba obraňovať, dať do tej klietky? Nie je to nefér, voči ja nehovorím, že to nebezpečie. Ja nehovorím, že to nebezpečie. Ja len sa snažím vysvetliť a skúsiť, aby ste skúsili predstaviť, čo to znamená, hej. Liberáli často nevedia, čo, o čom hovoríme, keď hovoríme o výhrade o svedomí. Hej, lebo čo je svedomí? No, u každého je to niečo iné. Ako súčasť programu výhradu o svedomí. To je no dobre, ale čo treba oceniť? Ale to treba oceniť, ale prečo potom pri takýchto prípadoch tá výhrada vo svedomí nefunguje? Prečo hovoríte, že je to také isté, ako keby niekto nenávidel homosexuálne? Nie, výhrada svedomí, výhrada vo svedomí je prirodzeným prejavom nejakého názoru. My tvrdíme, že mala by byť napríklad pri zdravotníckych pracovníkov priateľná, ale ako súčasť pracovnej zmluvy. To znamená, že človek prichádza do toho zamestnania s tým, že sa dohodne so svojím zamestnávateľom, že tuto sú moje hranice, napíšu ich do zmluvy a potom sú záväzné pre obidve strany. Nie, že niekto začne pracovať v nemocnici a po dvoch rokoch si zmyslí, že zrazu je pre neho nepriateľné vykonávať potraty a zrazu ich vykonávať prestane a tým pádom, ak je tam jediný. Človek nemôže zmeniť zmyšľanie. Môže, ale hovorím, nech je záväzná dohoda so zamestnávateľom. Nie, mne teraz nejde, aby sme debatovali o paragrafoch zmluve. Mne ide o to, aby sme skúsili rešpektovať jeden druhého v tom, že naozaj niekto môže mať výhradu v niečom. Hej? A treba ako prijatie takýchto zákonov v Anglicku, to je realita, vedie k tomu, k žalobám na kňazov anglikánskej cirkvi, ktorí odmietajú sú vaši homosexuálov. Škandinávi, takisto, hej. Myslíte si, že kňaz alebo farár nemôže mať výhradu o svedomí sú vaši homosexuálov? Hej, ako to je, prepáčte, to je absurdné. To znamená, že ak niekto do takéhoto niečoho dotlačí zákony o slobode, hej, ktoré tvrdí, že sú zákony o slobode, že vlastne vedú k neslobode, tak potom, ako toto sú dobré skúsenosti, kde by sme mohli povedať, OK, treba dorovnať práva, ako podľa mňa to potom uprednostňujeme určitú totalitnú menšinu, ktorá v podstate chce, alebo malú časť menšiny, ktorá má totalitné zmyšľanie a ktorá cez toto vlastne chce presadiť spoločnosti to, aby ona rozhodovala, čo si majú ľudia myslieť, čo majú hovoriť a tak ďalej. Pretože keď niekto má iný názor, už je toto hate speech, hej, už je to nenávistné vyjadrovanie a proste takéto veci. Čiže ja hovorím o tom, že vychádzame zo skúsenosti.
to nie sú tézy. To je niečo, čo ľudia reálne zažívajú v zahraničí. Ja mám priateľov v Norsku, ktorí proste odmietli, ktorí si nemôžu adoptovať dieťa, hoci sú manželia, nie preto, že sú homosexuáli, pretože sú kresťania. Pretože by odmietli svoje dieťa vychovávať v tom, že nevedia, či je chlapec alebo dievča, nech sa sám rozhodne. Hej, ako toto je sloboda. Vlastne to volanie po slobode nakoniec vedie k zotročeniu ľudí. Tomu, aby sme im niekto povedal, čo si majú mysleť. Takže to sú tie negatívne skúsenosti. Dobre, ďakujem. Keďže sme vlastne v Agore, akurát som tak plánoval a došiel na listok z publika. Áno. Takže publikum, no pýtajte sa. Pýtajte sa konkrétne na osobu a na nejaké témy. Ja by som chcela pár takých poznávacích aj písala na brýle. Ja si myslím, že otázku homosexuality neotvárame historicky prvýkrát. Myslím si, že keď sme si pozreli do histórie, tak niekoľkokrát spoločnosti, rozličné, Rímska ríša, Sodoma, Gomora a iné by sme našli už teda tento inštitút, kde už sa overila jeho schopnosť alebo neschopnosť, alebo životaschopnosť, alebo života neschopnosť. Nechcem riešiť. Iba mám také, raz som čítala jednu takú knihu, že história nám slúži na to, aby sme sa z nej poučili. Pokiaľ sa nepoučíme, budeme si to musieť zopakovať. Takže môžeme sa teda do tej histórie nazrieť, alebo nemusíme, ale teda nie je to nič nové, čo sa spoločensky už nikdy neriešilo, hej, takže môžeme sa pozrieť. Ďalej som sa tuto pán Poliaček povedal, že toto referendum je nedemokratické, alebo aké ste to povedali? Pán Gál povedal, že je nemorálne. Nemorálne. Myslím si, že referendum je inštitút demokracie. Nemôžeme povedať, či je alebo nie je morálne alebo nemorálne. Spoločnosť, ktorá má nejaké hodnoty, rozhodne o tom, len treba jej ten priestor dať. Aby rozhodla. Nemyslím si, je to jeden z nástrojov demokracie. Ak to nie je proti ústave, áno. No tak zatiaľ to ešte nevieme, či je akože teda sproti, ale napriek tomu si myslím, že je to inštitút demokracie, no. Vy ste potom hovorili, že dvaja ľudia musia mať kopu papierov. Ja som vydatá 28 rokov, neviem, či budeme súťažiť doma, koľko detí, ja mám 6, hej. Takže možno sa mám nejako konkurentu, to vidím jedného. A za tých 28 rokov s mojím mužom máme dve skrine papierov o usporiadaní nášho majetkových a iných právnych vecí. Dve skrine. Môžem na to, máme pekne šanony. Takže prečo by homosexuáli nemohli mať dve skrine papierov? Neviem. A prečo by mali v tom mať problém? A ešte jednu takú otázku, ktorú som chcela povedať. A teda to je tá otázka na všetkých, môžete otázať. Nie je mi jasná jedna vec. Jak je možné, že tie dvaja heterosexuáli, dvaja mladí ľudia dnes, žijú spolu 7, 8, 10 rokov bez problémov, bez papiera, majú spolu deti, majú spolu hypotéky, žijú spolu bez problémov a žiadny papier nepotrebujú. A dvaja homosexuáli bez papiera nedokážu v tejto spoločnosti žiť. To mi vysvetlite, jak je toto možné. No. Že oni nepotrebujú informovať o zdravotnom stave. Oni nepotrebujú najvič papier, ale dvaja homosexuáli na všetko papier potrebujú. Nie je to vôbec... To je neuskutočné. Jednak, to by som rada vedela. No však keď ma niekedy rozpráva, tak sa to dozviete. Nie je to tak, ako hovoríte. Áno, sú u nás páry heterosexuálne, ktoré takto žijú, ale v momente, keď majú potrebu ako keby toho postupu na vyššiu úroveň organizovanosti, tak jednoducho uzavrú sobáš. Neuzavrú sobáš. Majú spolu hypotéky a žijú spolu s dvoma deťmi, neuzavrú sobáš. Ale ak chcú, tak to spravia. Ak chcú, tak to urobia. A v podstate ja nepredstavujem jednak, keď budem predkladať najbližšie registrované partnerstva do parlamentu, tak už ich vytvorím aj pre heterosexuálne páry, lebo si myslím, že pri tom tlaku na vyčlenenie, ako moji kolegovia z KDH už hovoria o tom, že ústava bola len prvý krok a teraz v podstate sa budú meniť iné zákony, v ktorých tiež spravíme z manželstiev privilegované páry, hej, to už hovoríme o daňových úľavách a tak ďalej. Ja si myslím, že je nesprávne jednoducho, keď ja žijem na tej istej chodbe s dvoma deťmi a manželkou a oproti býva Pišta, ktorý má priateľku a dve deti, tak pre zákon by sme mali byť úplne rovnakí. A niekedy je výhodné sa nezosobášiť, majú lepšie
lepšie sociálne podmienky, keď nie zosobáš. Áno, ale hovorím, nechajme to na nich. Nechajme to na nich. A ja by som chcel túto slobodu, ktorú majú tie heterosexuálne páry, že dajme tomu by mohli uzavrieť registrované partnerstvo, ak sa nechcú sobášiť, alebo by sa mohli zobrať a bol by tam signifikantný nejaký rozdiel v právach a povinnostiach. A to isté by mohlo byť pre páry rovnakého pohlavia, veď ja ich nejdem do toho tlačiť, veď keď sa pozrieme do Českej republiky, tam bolo koniec koncov tých registrovaných partnerstiev uzavretých nejakých 6 tisíc, hej, to no, za 7 rokov. Čo? 1200, lebo ja som bol na konferencii, tak prvnosti. Takže ono to nie je niečo, čo by sa išlo masívne využívať. Ja iba hovorím, tí, ktorí chcú, nech to majú. Áno, je tam aj nejaká miera rozvodovosti, je nižšia ako v bežnej populácii. Takže pre mňa je dôležité to, aby tam tá možnosť bola. A vy keď máte s manželom dve skrine papierov, tak zrejme máte veľmi dobre usporiadaný vzťah a veľký majetok. To neviem. Len nemusíte riešiť tak bazálne veci, ako možnosť opatrovať manžela v momente, keď ochorie, lebo na vás myslí zákon. Zobrať si v práci voľno, lebo budete sa starať o chorého manžela, môžete, lebo vám to umožňuje zákon, na to nemáte v tej skrini ani jeden papier. Ale toto mne je jasné, prečo to tí heterosexuáli nepotrebujú. Preto toto mne nie je jasné. Lebo sú mladí a vôbec nemyslia na to, že môžu byť niekedy chorí. Oni nikdy nebudú chorí, že by to potrebujú. O tom hovorí. Tomu nerozumiem. No možno, že je to preto, lebo to v skutočnosti až tak nepotrebujú. Ak to nepotrebujú, tak niekto nemajú. A to potrebujú, nech majú, možno to mať. Za 20 rokov manželstva v živote ma nenapadlo, že robiť očerku, hej, ako neviem, či to nie je nejaká teoretická potreba. Môže sa taká situácia. Vaše šťastie. Ako môže, ale